Janko Jesenský, šťastie v nešťastí, nešťastie v šťastí. Ďuro Koštiaľ z Horných Luhov, veľký, kostnatý sedliak s červenou, pehavou tvárou, belavým obočím a neoholenými lícami, vyšiel z banky. Hrmotne prichlopil dvere a len čo sa zohol za končitým klobúkom, ktorý pohodil na zem, keď vchádzal, zamrmlal urazený. Vietor vás knísal. Hodil klobúk na hlavu ledabolo, šuchol z brucha nabok kapsou, ktorá sa mu pri zohýbaní zošmykla, a poobzeral sa, kde je východ. Potom pošiel kamennou dlažbou pred siene, búchajúc veľkými zablatenými čižmami. Ba, 10 žír, pohundrával sám pre seba. Nech vás čert berie. Čierny fojták si príde k vám požičať, čo má 80 meríc. Bohatým netreba a chudobnejším nepožičajú. Takí sú to páni. Áno, pre chudobu. Veru pre chudobu. A posmešne sa uškrnul. Pol dediny, aby sa ti podpísalo. Pokračoval v myšlienkach. Aj to vezmu akúsi knihu, pozerá do nej ten bruchatý s fúzmi, pozerá ten plešivý, čaptavý, pozerá mladý s červeným podbradníkom, tresknú hlavy do vedna, šuškajú a počnú sa ťa vypytovať. Aké máte numero domu? Poviem. To je nie dosť. Kto je vašim susedom? Poviem aj to. Zase len pozerajú v tej knihe a spýtujú sa. Kto býva pri vás hora? Kto býva z dola? Na fiškála cengajú, aby pozrel Grundbuch. Čakáš aj hodinu. Nakoniec ti zvestujú. Slabé. Ešte jedného žíranta. Nepohľadia ti do očí, či ich máš poctivé. Ani na ruky, či si môžeš nimi zarobiť. Keby si im tak doniesol a nepýtal, nerobili by toľké komédie. Aj do remennej stolice by ťa posadili. Vyšiel z predsiene do podbránia rozhorčený, ale akýsi veselší, ako keď vchádzal. Neistota, ktorú pociťoval vtedy, stratila sa v tom okamžiku, ako mu povedali, že mu veru ani 100 zlatých nemôžu požičať. Teraz je už všetkému koniec, myslel si, idúc pomaly pod bráním. Môžem dostať aj 1000 písem. Neobzriem sa o nič. Nech chodia. Príde zelená koperda zo židovskej, do pece hodím. Príde biela zo starej šparkasy, na kúsky podriapem. Príde červenkastá z tejto, na fajku si s ňou pripálim. A už aj vytiahol spoza sáry krátku fajočku so začadeným kupakom. Otvoril ho. Popritláčal palcom tabak, vyňal z vesty zápalku, nadvihol nohu, štrajchol po nohavici a priehrštím chrániac jej oheň čakal, kedy sa rozhorí. Potom si pripálil, chytro jedno za druhým pocmukal, prichlopil kupak a vypustil pár ráz riedky biely dym. Odhodil zápalku a crkol cez zuby za ňou. Nemajú aj tak druhej roboty. Nech vypisujú. Myslel ďalej vždy o tom istom. Neobzriem sa o nič. Keď na to príde, nech si predajú. Aspoň sa všetkého strasiem. Nebudem potrebovať vždy myslieť. Tam ti schádza dlžoba, tam ti schádza druhá, tam tretia. Pustím všetko. Odľahne mi. Toto rozhodnutie bolo, čo ho troška rozveselilo. Bol by sa stal celkom veselým, keby bol mal pár grajciarov na fruštik. Trápilo ho už len to, že musí ísť rovno domov, bez fruštika. Žiadalo sa mu veľmi posedieť si na chvíľu a vypiť píšťalu 2 v niektorej krčme. Ale darmo je, nedá sa. Peňazí niet. Zborgovať nezborgujú. Myslel si, že mu pomôžu. Bol by vyplatil tým špatám, čo mu pred týždňom kravu a bíčka zexekvovali. A bolo by zostalo aj na fruštik,
a aj krava s bičkom by boli bývali oslobodené. Ani z voza, ani na voz. Ani predať, aby si odplatil, ani požičať, aby si kravu oslobodil. Zamotali ma, prekliaty. Vykríkol nahlas a zahrozil pesťou, kráčajúc po Hradskej z nohy na nohu, ako by sa mu nechcelo. Deň bol novembrový. Čas hmlistý, mokrý a chladný. Medzi stromovým sedela sivá, nehustá hmla. Hradská na 100 krokov strácala sa v nej. Vrchov nebolo vidno. Polia boli pokryté snehom, ktorý padal v chumáčoch, miešane s dažďom a roztápal sa hneď v žltom, hlinastom blate cesty s hlbokými, povyrývanými koľajami plnými vody. V prostriedku stálo rozriedené blato. Ono cvrkalo pod ťažkými čižmami ďura koštiaľa. Očernetá halena na remennom kožuchu s červeným golierom a koncami rukávov mokla. Červenkastý šál, čo mal okolo hrdla obviazaný, vlažil mu krk, keď pohýbal hlavou. Na striežke končitého klobúka zhromažďovali sa kvapky a tiekli zhrnutým krajom, kvapkajúc mu pred samým nosom, čím ďalej, tým častejšie. Vari od týchto kvapák prišla mu na žena Verona. Tá sa naplače, pomyslel si. A za ňou všetky deti. Bude to rumác gania. A ako pred chvíľou sa mu zazdalo, že sa už rozhodol nestarať sa o nič, tak teraz odrazu zase prišiel na to, že to nemôže byť a že sa musí starať. Hneď a zaraz treba by sa bolo obrátiť a záležitosti usporiadať. Zase mu bolo smutno. Premýšľal, ako by to bolo, keby mu predali kone, krávu, bíčka, roľu pod trním, za salašom, lúku, záhumenicu, chalupu. Čo by robil? Na čo by bol potom na svete? Čo sa na tých roliach natrápil a teraz by ich mal popustiť? Medzi nimi sú aj otcovské. Ten by sa aj v hrobe obrátil. Na čo by on potom vstával zavčasu? Ani koní by nebolo, ani kravy. Čo napojiť, komu dať žrať, komu podstlať, čo čistiť. Ľúto by bolo. Ach, Bože, Bože, zabožekal nahlas a zavzdychol zhlboka. Kone predať, zostane bez nich a treba sú. Bíčka, ten by šiel za facku, s tým by si nepomohol. A o krave ani nehovoriť. Bez kravy sa ani dýchať nedá sedliakovi. A aj tak mu zakázal predávať ten krivonosý, keď ho exekvoval. Len 100 zlatých, keby bolo. Všetky diery by zaplátal. Všade má síce nachytaných dlžôb, ale zaplátal by. Majetok zaintabulovaný. Platiť nestačí, ale 100 mať, všetko by prišlo do koľaje. Potom by stačil popredať. Rozmýšľal, kto by mu dobre stál, na čí podpis by dali. Keby tak Fojták Čierny podpísal. Rozloží mu veci, poprosí ho pre Boha. Ale Fojták je lakomec, tvrdý, bez srdca človek. Ak sa mu nevysmeje, vyhodí ho. Čo by taký boháč mal milosrdenstvo? Bohatí sú práve takí tupí, čo sa srdca týka, ako tí po bankách. Udri sa po vrecku, keď sa chceš s nimi zhovárať. Hľadajú statočnosť vo vrecku a nájdu ho v plnom. Prázdne vrecko, nestatočný človek. Čerta netratí cti chudoba. Chudobný človek, hotová opica. Voľa k tomu za chrbtom zakričal. Ho, ho! Obzrel sa a ľakol. Šimle so zablatenými prsami, zapriahnuté v ľahkej žltej bričke, leteli mu rovno na chrbát. Chcel napravo skočiť, ale pozrúc na zadok, zdalo sa mu, že tadiaľ letí brička. Trhol sa a skočil naľavo s úžaslou tvárou. Práve naopak. O jeho už búšilo do boka a spadol, zarijúc nosom do rozvodneného blata. Klobúk mu odletel. Kone ho pošliapali
a dvoje kolies prešlo mu čosi vyše kolien. Zostal ležať na bruchu v úžase, kým pochopil, čo sa s ním robí. Keď zvedel, že ho aj kone i vozík prešli, skúmal, kde ho bolí. Zavrtel krkom, nič. Vtiahol brucho a nadul, nič. Vystrel jednu nohu, potom druhú, ako by sa celkom nič nebolo stalo. Proboval si ruky pokrčiť a natiahnuť. Prešiel dlaňou po tvári a pozeral, či je nie zakrvavený. Nič. Nič. Celkom zdravý je. Len čo ho strhalo a strachu mu nahnali. To by bolo dobre, hútal, ale sa mu predsa len mohlo niečo stať. Ako ľahko mu mohlo napríklad ruku alebo nohu zlomiť, nedaj Bože brucho pritlačiť, alebo tak pripučiť. Myhol okom na bričku, ktorá zastala, a na pánov, čo z nej zoskočili. Stačil kúknuť aj na dva krásne, rovnaké šimle a hneď ich aj odšacoval na 1000 zlatých. Keď môžu mať také kone, tak sú to páni, a keď sú páni, nech zaplatia za prekotenie. Uvažoval a obrátil sa na chrbát. Blato stekalo mu z tvári, kým si ju rukávom nepoutieral. Zostal pri tom všetkom zamazaný od hlavy do pety a nijako nedvíhal sa z blata. Ba čo viac, počal na ratu kričať. Vyvrátil ľavú nohu pod pätkom von a skrčil v kolene. Potom sa zatrepal v bahne ako ryba na suchu, oprel sa o lakeť a zas o druhý, ako by chcel vstať, ale nemohol a zasa len zvalil a bezvládne zostal ležať, nesiahnuc ani za klobúkom, ktorý čupel hore striežkou na 3 piade od neho. Ježiš Mária, volal v trapiech. Nohu mi zlomilo. Čo si ja počnem teraz? Ktože vás vyživí, deti moje drobné? Verona moja, čo si ty teraz počneš samotná? Jeden pán v čiernej bunde s vyhrnutým golierom, v čiapke so šiltom, tučnej tvári, s hrdzavými, veľkými fúzmi, prvý zoskočil z bričky a utekal k povalenému Ďurovi, zdvihnúť si šosy bundy, aby sa nezablatili. Druhý, mladý, v krátkom remennom kabáte, s malým klobúčikom s tetrovým perom, v žltých remenných gamašiach, držal staršieho za rameno, aby sa nepoklzol, a utekal zároveň s ním. Kočiš v gumovom plášti medzi tým prekročil zo zadného sedadla, kde predtým sedel, na predné a chytil pustené opraty. Ďuro srkal a zvíjal sa, majúc nohu skrivenú opätkom von a skrčenú v kolene. Nohu mi zlomilo! Nohu mi zlomilo! Kričal plačlivo, hľadiac zúfallivo na pánov. O chvíľku mu počal hlas slabnúť a zažmúril oči. Zdalo sa, že nedýcha. Zamdlel, povedal mladý s tetrovým perom. Nepríjemná vec, nepríjemná vec, hundral starší tiež plačlivo, hľadajúc ručník po vreckách, aby si utrel zaslzené oči. Bolo mi treba poháňať. Čo robiť? Pýtal sa mladý potichu, ako by samého seba, a potiahol si v nesnádzach klobúčik k nosu. Bežte za doktorom, bežte za doktorom, rozkazoval starší, obchádzajúc Ďura a rozkladajúc rukami. Predám tie divé zvery. Bolo mi to treba. Bežte po doktora. Také je to nešťastie. Škrabal sa po sluche a utieral si oči ručníkom. Tak to ležať nemôže, odporoval mladý. Musíme sa najprv o neho postarať. Ukázal na Ďura, ktorý sa nehýbal. Zavolali na Kočiša a všetci traja vyložili zablateného Ďura na bričku. Cvalom prešli do najbližšej dediny. Prvý dom bola krčma. Tá vošli. Krčmár, chudý žid s malou šedivou bradou, z vráskavelej tvári, s červenými, ustavične slziacimi, zakarpavenými očami, vidiac pánov, pustil ich do svojej izbičky so zatiahnutými fotelmi a postelou. V izbe bol suchý, horúci vzduch od malej železnej pece, v ktorej hučal oheň.
Posteľ odokryli a položili do nej Ďura, ktorý sa ešte vždy nehýbal a mal skrivenú nohu. Po doktora! Po doktora! Kričal pán v bunde, schodiac čapicu a utierajúci teraz už lisinu, ktorá sa mu v strachu zapotila. Plno drobných kropají vystupovalo mu na čelo, záhyby nosa plnili sa mu potom neustále a celá tvár sa blišťala. V povedomí, že zapríčinil smrť, zmeteno chodil po izbe a súril doktora. Ďura trhlo. Už zo tretí raz počul spomenúť doktora a srdce mu zabúchalo. Ver, ak doktor príde, nuž ho prezrie a všetko uvidí, myslel si. Lepšie bude, keď sa zobudím a skočím z postele. Alebo keď sa aj zobudím a z postele jednako nezoskočím. Vec je na uváženie. Zostanem ležať, ale sa zobudím. Až po doktora pošlú, času dosť. Zavzdychol a otvoril oči. Vzdýcha, žije, poznamenal mladý v gamašiach a prešiel ku posteli. Starší pobehol za ním a sadol si na peľasť, nakloniac sa nad Ďura. Čo vás bolí? Spýtal sa. Všetko, pošepol dokaličený, Steby ani hovoriť nevedel od slabosti. Ale nohu nemôžem vystrieť. Ktorú to? Túto, ukázal nosom a pohľadom na ľavú. Teda ľavá. Ľavá, Bože môj, moja žena, zavezte ma domov. Hlas mu znel trasľavo a plačlivo. Ja sa už postarám o vás, uspokojoval tučný pán. Doktora pošlem, ako prídem do mesta. Nie, na čo doktora platiť? Žena, Verona napraví. Tá už nejednému napravila. Ak by tá nie, potom. Odkiaľ ste? Opýtal sa so sústrasťou. Z Horných Luhov. A ako sa voláte? Ďuro Koštiaľ. Ďuro Koštiaľ? Áno. Z Horných Luhov? Odtiaľ, prosím. Pán v bunde vstal z peľasti a pošiel ku mladému. Vytiahol akési písma z vrecka, nastrčil okuliare a pozeral do nich. Potriasol hlavou, čudujúca náhode. Mrkol na chorého a udrel prstami po písmach. Ten istý, pošepol mladšiemu. Ale, začudoval sa aj mladší. K nemu sme šli. Teraz ste vy jeho dlžníkom. Chudák. Takto šepkali za chvíľu. Ďuro medzitým zase počal vzdychať, čím ďalej, tým častejšie. Vzdychanie premenilo sa o chvíľu na fňukanie. Konečne, ako si divne, neprirodzene rozplakal sa, vydávajúc zo seba zverské, divoké zvuky podobné zavíjaniu. Do toho zavíjania plietol meno ženy Verony a detí Jana, Zuzy a Barbory. Tučný pán zase zmekol a chcejúc potlačiť pohnutie, zatrúbil do šatky, Sťaby si nos čistil. Prešiel zase ku posteli a sadol na peľasť. Ja sa postaram, Ďurko, nebanujte, všetko bude v poriadku. A na apatieku tu máte. Vytiahol 2 banknóty a dal ich Ďurovi. Tu máte, Ďurko, ja som vina. Ak by nestačilo, len príďte ku mne do mesta. Ja už pomôžem, nohu vám napravia. Budete chlapom ako predtým. Ďuro pozrel na banknóty. Svetlasté a väčšie. 100. 200. Práve toľko, koľko si žiadal. Chytil pánovi ruku a boskal ju. Ďakujem pánu veľkomožnému. A v očiach zableskli sa mu úprimné slzy vďačnosti. Páni odišli s tým, aby sa krčmár postaral o prevezenie sedliaka do Horných Luhov. Koštiaľ sa skutočne v perinách odviezol domov. Žid mu privolal ešte na cestu. Nedajte sa od 1000. Ale na 1000 nevyšlo. Ďuro na druhý deň išiel do mesta aj s 200 korunami, čo dostal za zlomenú nohu. Hlásil sa v banke, že chce svoju dlžobu vyplatiť.
Mladý s červeným podbradníkom mu oznámil, že je jeho dlžoba už žalovaná, aby šiel ku advokátovi. Bankový sluha ho zaviedol až ku dverám. Ďuro zaklopal, pritlačil kľučku a potichu vtiahol sa do kancelárie. Pozrel a od ľaku ani dvere neprivrel. Zostal ako skamenelý stáť. Pri veľkom písacom stolíku sedel včerajší pán s hrdzavými fúzmi a hľadel na neho.